Ahoj, ahoj. Dneska vás tu vítam u videa z Minecraftu, mod, tornáda, z Modrind app. Je to veľmi dobrý mod, si tu ukážeme komandy, alebo bloky, aké sú tam. Takže môžeme ísť na to. Takže púšťame hru. Je to na verzii 1.21. No, už zle jak skržli. Bomba. To je zlý server toto, tak musíme ísť inde. A môžeme ísť, kde už ho máme rozohratý. Tak to nebola rastlina. Ale, počkať. Skúsime to takto. Skúsime. Prosím, daj sa... Kde som? Aha. No to je celkom pohodový server toto. Dobre, takže bloky sú tu. Tu sa dajú pridať aj v rôzne módy. Batohy. Tu je ten radar. Tu môžeš... Najdôležitejšie veci sú tieto tri. A weather balloon. Lebo ten je brutálne super. On ti vymeráva počasie. Keď tu dáš toto a spustíš, tak on pôjde automaticky a bude meriať vzduch. No, sirena je takáto, normálne ak bude tornádo, ti bude hučať. Tu je animatér. Ukazuje ti, aký je vietor a tu je radar, kde máš oblaky, ti tu môžu ukázať, ale pekne, takže tu nič není. A môžeme si ukázať komandy. Takže command lomeno toto tu. Potom dáte spawn. Tu máte hocičo. Tornado, Supercell, Squall, Fireheart, Cyclone. Tornado, spawnuješ tornado, Supercell, to je oblak veľký, Squall, to je taký veľký mrak, ktorý vyzerá ako vlna. Toto je tornado ohnivé a toto neviem čo je. Takže môžeme si tu dať Supercell a Natural. Inak musíte tam dať ešte Natural. Teraz toto vám tu napíše. A teraz, no tu sa už ako, tu sa už robí, vidíte? Tu sa už robí. A tu, no, ten weather balón už je niekde preč. No a toto už vidíte, jak to tam vzniká, to je, sa mi zdá, že tam. A ešte sú tu takéto mraky, keď si dáte mod tak očkať, dáme si tu ešte toto musíme protomanly. Očkať, no, volá sa to protomanly SVATR. A vám to napíšem na popisek. A tu už vidíte, jak to tam vzniká. Nie, počkaj. Tam toto není, ale toto tu je tu. Vidíte to? To je brutálne, realistické. A tam keď ešte si to prepnete, tak vám to takto urobí. A ešte som chcel povedať, že z tohoto sa môže vytvoriť aj kľudne tornádo a bude vám učať sirena. Toto dáme preč. Toto koľko máme? Len 7. Dobre. Dáme si to sem. Všetko. Aj weather balloon si tu môžeme dať 4. Dáme ich 4 do vzduchu. No, dobré. A choďte meriať vzduch. Ale dáme to sem. A tu už vidíte, jak tam prší. A sa vyzerá, že sa to rozpada. Či ide to preč? No, ide to preč. Teraz vám ukážem, jak spavnúť tornádo. Takže skúsime dať takú F1. Hej, dáme lomeno toto. Spawn tornádo dáme napríklad F1 je 49. Počkaj, mne nepíše klasica. 49 a šírka je 55, sa mi zdá. Vidíte to? Brutálne. Tuto bude vám hučať sirena. Vidíte? Počujete ju? A tuto máte tornádo F1.
ktorá vás aj bude brať a tam máme pyramídu. A je na zemi. Keď si dať survival, tak ma to ani nebere, lebo to je len 49 km za hodinu. A je to slabé tornádo. Koľko? 26. No ale brutál. Dobre, dáme zlatý breh. Dobre. No a nič sa nenarobilo. To je fakt super. Toto je normálne, tak dáme teleport. No. No. Kde sme? To môžeš zničiť. Nie je to žiadna dedinka, že? Škoda. Ty fúgu, ale to... Tu je. Máme ju. Dobre. Dobre, teraz si dáme F3. Takže F3 je 200... Ešte som zabudol tornádo. 225, šírka 88. FPS-ka. Tak, to je riadny macek. Dívajte sa na to. Tuto to aj vidno, jak to ničí. A sirena vám bude hučať. Hučí. Pustíme tam vedr balón. Bež. Bež objavovať svet. Bež. Ono to fakt ide. No a je úplne preč. Dívajte sa na to tornádo. Musíme dať screenshot. Wow. To je brutalita. Dobre. Dáme ho preč, sorry, ale musím teda preč. No. No, ty kokos. No. To celkom riadne dá. Ježiše Mária, na svatý Jožo. No. Ty čo tu robíš? Dobre, môžeme si dať F5, ale toto... Neskúšajte prosím doma. To vám môže kľudne zabugovať počítač. Ja vám to pre vás urobím. 3, 2, 1. Sme pred tornádom a takto to vyzerá. A už ma to aj bere. Budem dúfam bezpečí. Ja ho vidím. Snedaní von. Aha. Oj. Mě to zabrala animamatér, nevím si čo. No. No tak to je brutálna fujavica. Aha. Rýchlo preč. To ešte skôla k tomu. No. Tak to sú rybaraky normálne. Ale tak toto je proste protovaný zvejatér. Takže proste toto. Doporučujem vás to stiahnuť, lebo to je brutálny mod.
ale brutálny. Ja som mal veľa FPS-kách, ale vy keď máte starý počítač, no tak vám vybuchne kľudne. Lebo ja mám počítač lepší ako vy, ako máte. No, a keď máte taký, ako Apple majú tie notebooky, také notebooky, ktoré sú tiež nové. Keď sú nové, aj tak vám to bude sekať, to treba dať také veľké počítače k tomuto, takže doporučujem to stiahnuť a tam nám ešte vzniká ďalšia búrka. Čakaj, ešte sa pozriem na radar, čo tam je. No, robí sa tam asi niečo, ale nejdem to komentovať. Dobre, takže dúfam, že ste si toto video užili. Nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Ahoj!